Ktorý lekár to bol? Doktor Martiniak a medička Horvatová. Čo zasa vyviedli? Dušan nechal medičku šiť pacienta. Garantujem vám, že oboch našich zamestnancov exemplárne potrestáme. A radi by sme vám ponúkli VIP balíček starostlivosti pre celú vašu rodinu. No, ak mi sľúbite, že nás nebudú ošetrovať oni dvaja, tak... Nebojte sa, títo dvaja ešte dlho nebudú ošetrovať nikoho. Tak som rada, že sme sa dohodli. Poďte, odprevadím vás. Dovidenia. Dovidenia. Aký trest by ste si navrhli? Nie, počkaj. Filip, bol to môj nápad. Ja som chcel, aby šila pacienta. Tak to je tvoja debilita. Ale Sandra mohla povedať nie. Dušan, ty veľmi dobre vieš, že ja som za každú prdel, ale v nemocnici budeš dodržiavať pravidlá. Obaja. Inak poletíte. Obaja. Ja viem, ale mrzí ma to. No, aj mňa to mrzí. Bol to môj nápad. Ona sa to nemá kde inde naučiť. Ja som tiež popri škole chodieval šiť do komunity bezdomovcov a mimochodom. Tam som sa toho naučil najviac. Áno, ale tu nie sme pod mostom a nemôžete pacientovi tvrdiť, že medička je sestrička. O chvíľu čo? Nám tu budú pacientov šiť bufetárky alebo čo? Ozaj, kde bola sestrička? Ty si o tom vedela? Nie. Nikdy by som to nedovolila. No, tak aspoň niekto tu dodržiava pravidlá. Zajtra ráno sa dozviete tresty. Nikdy by som to nedovolila. Ďakujem ti veľmi pekne. Nepokúšaj sa to hodiť. Mami.